Kde sú tí traja? Chceli sme ísť do nákupného centra. Julián, Hanka, Emka, kde ste? Poďme. Ema, poď rýchlo. Nedočiahnem. Čo to robíte? Mama nás volá. To je hlúpy nápad a kvôli donatu starému týždeň. Ale Hanka, ja ti hovorím, nič mu nebude, určite bude výborný. Chcem ho. Hej, počkaj Hanka, potrebujeme aj tvoju pomoc, nezvládneme to. Zostaň, dobre, počkaj, skoč mi na ramena, Emka. Čo sa to deje, deti, čo to má znamenať? Môj nápad tu nebol, mami. Hľadáme donut, mami. Au, jau, ako som sa búchla. Ale nevadí, vyšlo to. Och, deti, budem sa robiť, že som nič nevidela. Rýchlo sa oblečte, ideme do obchodného centra. Ema, nejedz to sama. Ale no, nechaj ma. Fíha, poďte pekne pri mne, je tu nejako veľa ľudí. Čo sa tu deje? Veď sú prázdniny, myslela som, že tu bude voľno. Koľko ľudí, tu ani neprejdeme. Niečo sa tu asi deje, poďme domov alebo do akvaparku. Mami, vieš čo, s Julianom väčšinou nikdy nesúhlasím, ale má pravdu. Poďme domov, je tu plno. Ale deti, myslíte vážne, ale chcel som si pohľadať novú kabelku. Hej, a ty si tu, Julian? Dnes je jubileum a je tu úžasná súťaž. Čo, jubileum? Áno, je tu veľa cien, môžeme súťažiť. Poď, ukážem ti, musíme sa zapojiť. Prosím, dajú sa vyhrať ceny? Zostaňme, poďme sa pozrieť. Ahojte ľudia, po roku, odkedy som prevzal toto nákupné centrum od rodiny Hrdých, máme tu jubileum, súťažíme a vyhráte mnoho cien. Vidíš to? Pozri sa, čo tam všeličo je. Wow, pozri sa, kamera, foťak, telka. Ten telefón mi netreba, ale to ostatné je super. V každom prípade sa teším, že ste tu prišli a že spolu oslávime toto jubileum. Jasné, oslavuj jubileum. Tak, prejdeme k veci. Máme tu 3 koruny, tie musíte pohľadať niekde v celom Playmobil City. Kto ich nájde, vyhrá všetky ceny. A 5000 eurovú poukážku na nákupy v tomto obchodnom centre. Ale pozor, súťaž je len pre deti. Čo? Wow, to znie dobre. Vyhráme všetko? Wow, 5000 eur, to znie fakt dobre. Fíha, je to škoda, že nemôžem súťažiť, ale možno sa deťom podarí vyhrať. Počuli ste? Môžeme vyhrať a musíme ísť hľadať tie koruny. Dúfam, že sa nám to podarí. Ideme ako dvojica? Ja som perfektný. Tak, nech sa páči, choďte hľadať koruny, akceptujeme len tieto, ktoré budú vyzerať rovnako ako naše na stole. Pripraviť sa, pozor, štart! Potrebujem naspäť toto obchodné centrum, ale najskôr sa uspokojím s výhrou v tejto súťaži. Poďte, musíme sa podeliť a hľadať tie koruny. Myslím, že sa nám môže podariť vyhrať. Ha, my dvaja určite vyhráme, vy nie. Ale Julia, nevymýšľaj. Ako dvojica máme malú šancu, keď sa spojíme všetci štyria a vyhráme. To vyzerá dobre. Dúfam, že ten kupón mám vo vrecku. Počujete? 3 koruny. V celom Playmobil City budete hľadať 3 zlaté koruny. Ak nájdete, dostanete odo mňa balíky cukríkov. Môžete sa tešiť. Wow, super! Yeah, hurá, poďme súťažiť. Dobre, myslím, že by sme mali zhľadať najskôr do akvaparku. Kde by tu mohla byť schovaná tá koruna? Vo vode alebo kde? Ahojte, nevideli ste tu nejakú korunu? Hľadám zlatú korunu. Prosím, akú zlatú korunu? My ju hľadáme. Počuješ to? Čo to má znamenať? Niekto ďalší ju tu hľadá. Takže akvapark je dosť prázdny. Že by boli všetci na tej súťaži? Ak je tu niekde schovaná, myslím, že sa nám môže podariť ju nájsť. Hej, ahojte, hľadám korunu, nevideli ste ju? Prosím, ty si už aj tu? Ako si rýchlo. Mia, super, že nám pomôžeš aj ty. Myslím, že by sme sa mohli pozrieť do školy, hoci sú prázdniny. Myslíš, že je škola otvorená? Nie, je zavretá. Musíme hľadať niekde vonku. Poďme sa tu poobzerať. Nič tu nie je.
Poďme ďalej. Mám nápad, mohli by sme ísť aj do škôlky. Tam by mohla byť... Áno, poďme. Idú do škôlky? No dobre, ja idem tiež. No, dievčatá, ja sa tu vyznám najlepšie, ja tam chodím. Idem prvá. Ale to je hlúposť, Zemka, veď ja som tam nedávno chodila. Myslím, že sa tu môžeme porozhliadnúť. Ja mám niečo, mám niečo! Naozaj? Eva má pravdu, tu dole je koruna. O, čo sa tu deje, dievčatá? Nevedela som, že dnes príde Zemka. O, máme prvú korunu. Úžasné, vyšlo to. Teším sa. To nie je možné. Našli tú korunu. A ja nie. Ja ju musím získať. Čo sa tu deje, dievčatá? Brigita, našli sme jednu z tých zlatých korún, o ktorú sa súťaží v nákupnom centre. A to znamená, že ak nájdeme ešte ďalšie dve, vyhráme veľa cien. Áno, poďte, rýchlo, musíme ísť hľadať ďalej. Maj sa pekne, Brigita. Fíha, tie boli nejaké rýchle a napäté. A čo ty tu robíš? Ideš dnes do škôlky? O, nie, musím nájsť korunu, ahoj. Čo sa to deje? Všetky deti hľadajú nejakú bláznivú korunu. Čo povieš? Pristane mi, že? O, myslím, že ti pristane, ale to je jedno, poď, musíme hľadať ďalej. O, ja som to vedel, že bude na futbalovom ihrisku. Hej, decka, ak nehráte futbal, tak uhnite, trénujem. Dobre, jasné, trénuj. A čo tu robíte? Na futbalovom ihrisku samé deti dnes tu chodia. Čo to má znamenať? Idem hrať, to je jedno. Hej, čo robíš? Trafil si do nás. Och, vy ste tu zasa? Ako je toto možné? Pred chvíľou ste tu boli. O, aj my sme našli jednu. Aj my jednu máme. Úžasné, máme už dve koruny. Moja je úplne najkrajšia, pozrite. Ó, naozaj našli už dve koruny. Ten kupón je môj. Poďte, musíme sa porozprávať a dohodnúť stratégiu. No, popremýšľajme, kde sme boli a kde ešte musíme ísť hľadať. V akvaparku sme boli, na futbalovom ihrisku sme boli. Ó, vyzeráš fakt úžasne, ale nechceš ju položiť? Ó, máš pravdu, položím ju. Oh, ale je fakt skvelá. Tie deti išli sem s tou korunou. Musím ju nejako dostať, kde ju schovali. Ja by som chcela svoje sladkosti, musím pohľadať tú korunu, kde ju len dali. Á, deti hovorili, že išli s korunami tu. Oh, som hrdá na tie deti, že ju našli. Dám im zmrzku. Zdalo sa mi, že je niekto pri dverách. Asi sa mi to zdalo. Och, ako to vyzerá, deti. Darilo sa vám? Dáte si zmrzlinu? Ó, áno, jasné. Zmrzlina bude skvelá. Ale tie koruny by sme tu nemali nechávať na zemi, nie? Koľko zmrzliny? Mňam. Ja si vezmem túto, jahodovú. Perfektné, tu sú. Tak, rýchlo, poďme. Hurá, naše sladkosti sú blízko. Tak poďme, dohodneme sa. Čo? Kde sú koruny? Pred chvíľou tu boli. Oho, zmizli. A my sme sa trápili zmrzlinou, ale koruny nám ušli. Jej, hurá, naše sladkosti. Oh, výborne to vyšlo. Na všetky tri koruny a teda som vyhral. O, deti vyzerajú veľmi smutne kvôli tým korunám. Všetko je fuč. Hej, pozrite sa. Nie je to Miro? S našimi tromi korunami? To nie je možné. Musíme tam rýchlo ísť. On nám ich ukradol. Toto len tak nenecháme. Povieme pravdu. S tými korunami? To bolo klamstvo. Chceme vám to vysvetliť. A prosím, čo sa stalo? Ako vám pomôžem? Viete čo? Všetko sa to pokazilo. Mali sme tie koruny a niekto nám ich Áno, ukradol. Áno, bol to Miro hrdý. Ako? Miro vám ich ukradol? Toto im mohlo napadnúť. On je taký skúpy. Ideme rýchlo na políciu. Treba to oznámiť. My sme skutoční víťazi. No, máte pravdu. Dievčatá a chlapci, nemám pre vás cenu, ale môžem vám dať zmrzliny, koľko len chcete. Mňam, je výborná. Dobrota. To mne chutí. To sú typickí hrdí, sú takí zlí. No, keď mám pravdu povedať, mne sa to páčilo aj tak. A som rada, že mám toľko veľa zmrzlinky.